Dobrý deň, vážení priatelia. Nie náhodou sedím na javisku v divadle, pretože také divadlo, ako na mne zahrali slovenské banky a Národná banka Slovenska sme už dávno nevideli. Niekoľko mesiacov varujeme celú verejnosť, že obrovskému počtu držiteľov hypotekárnych úverov dôjde k navýšeniu mesačných splátok, pretože prudko išli hore úrokové sadby. Rovnako hovoríme, že bude treba, aby banky spoločne so štátom pripravili pre týchto ľudí nejaký finančný program, ktorý by im umožnil takéto výrazné zvýšenie splátok prežiť. A toho sa samozrejme banky boja najviac, lebo majú málo. V tomto roku, 2023, majú dosiahnuť čistý zisk viac ako 1 miliardu. A my veľmi oprávnene hovoríme, že by sa mali podeliť s verejnosťou že by mali byť solidárne a pomôcť držiteľom hypotekárnych úverov. Vážení priatelia, predstaviteľia bank nám dnes povedali niekoľko neuveriteľných vecí. Poprvé, že čo kričíme, veď pred desiatimi rokmi boli rovnako vysoké úrokové sazby pri hypotekárnych úveroch, ako to je teraz. No ale, milí bankári, ak hovoríte o desiatich rokoch spätne, tak sa písal rok 2013, a to bol smer slovenská sociálna demokracia vo vláde. Aká bola inflácia? Možno 1,5 Rástli alebo nerástli reálne mzdy? Samozrejme, že rástli mzdy. A boli podstatne výhodnejšie podmienky, ako sú v roku 2023. Pripomínam to najpodstatnejšie, že ak aj boli úrokové sázby na úrovni 4 alebo 5 tak plne fungoval systém štátnej bonifikácie úrokových sadzieb, ktorý sme zaviedli v roku 2006. A banky spoločne so štátom prispievali možno 3% na tie 4 alebo 5%, čo ľudia platili ako úroky pri hypotekárnych úveroch. Potom prišla ďalšia perla ducha, pokiaľ ide o banky, keď dnes povedali, že veď sa nestiažujte, veď to bude v priemere iba okolo 100 eur mesačne, čo zaplatíte viac za splátku hypotekárneho úveru. No ale 100 eur mesačne je do roka 1200 eur. Páni bankári, 1200 eur a to je jeden plat. To znamená, že z 12 platov, čo dostáva človek počas roka, bude musieť jeden minúť len na to, aby zvládol hypotéku. A vy tvrdíte, že nič sa nedeje. A ešte výrazne spochybňujeme vaše prepočty, pretože ak si zoberieme štandardný hypotekárny úver na 30 rokov vo výške 100 000 korún, tak mesačná splátka sa pohybuje niekde na úrovni okolo 320 eur pri jednopercentnej úrokovej sázbe. Ale keď bude mať človek 5-percentnú úrokovú sázbu, tak je to viac ako 500 eur. Čiže to zvýšenie nie je priemere 100 eur, ale pri tých najštandardnejších hypotekárnych úveroch sa blíži až k 200%. Za všetkým je len strach bank, že sa budú musieť podeliť o nehorázne zisky. Môžete bankári vysvetľovať, čo len chcete. Môžete dávať akékoľvek argumenty, ale z odpovednosti sa nezbavíte. My nedovolíme, aby 400 tisíc držiteľov hypotekárnych úverov malo existenčné problémy. Nedovolíme, aby ľudia si znižovali svoj životný štandard, aby menej kvalitne jedli, aby menej cestovali aby mali menej kultúry. Len preto, aby dokázali vám, bankám, zaplatiť hypotekárny úver, ktorý je pre nich tak dôležitý, lebo ide o bývanie. Nehovoria o tom, že pomerne veľko percento týchto držiteľov hypotekárnych úverov je orozených a môže sa stať, že o svoje bývanie aj prídu. Preto znovu pripomínam a zdôrazňujem ešte raz. Ak bude smer Slovenská sociálna demokracia súčasťou vlády, na prvom rokovaní vlády predložíme návrh zákona o štátnej bonifikácii úrokových sadzie. A spoločne s bankami štát dá dohromady 3 alebo 4 ktoré budeme na 5 rokov najskôr, potom možno na ďalších 5 rokov poskytovať držiteľom hypotekárnych úverov, aby tie vysoké úrokové sadzby, ktoré sa blížia k 5 zvládli. A aby sme na to získali aj zdroje, tak veľmi jasne odkazujem bankárom, zavedieme mimoriadný bankový odvod. A z tohto mimoriadného bankového odvodu, ktorý sme už zaviedli v minulosti, úspešne fungoval, ale ktorý potom pravicová vláda samozrejme zrušila, mienime financovať takéto solidárne programy. Pekne vás pozdravujem, bankári, aj s vašimi golfovými palicami, desaťtisícovými platmi a zlatými Mercedesmi. Ale život je o niečom inom.